Ahojte, tak momentálne sa nachádzame v San Francisku na severe Kalifornie a dnešný deň by sme chceli stráviť na ostrove Alcatraz, ktorý je známy svojim väzením. Ostrov sa nachádza nedaleko centra mesta San Francisco. Plavba loďou na ostrov trvá približne 15-20 minút. Lístky na takúto prehliadku si treba rezervovať čím skôr. My sme to rezervovali približne mesiac pred našim výletom a je dosť možné, že ak to budete rezervovať týždeň alebo 2 týždne pred výletom, tak už tie lístky nebudú dostupné. Je o ne dosť veľký záujem. No a tie lístky sú na konkrétny dátum a čas, čiže treba byť v danú minútu na mieste. Tá loď chodí v nejakých intervaloch a stačí, že ak prídete, dajme tomu 5 minút neskôr, a môže sa stať, že už vás nepustia a lístok sa prepadne. V týchto miestach väčšinou býva dosť veterné počasie, preto odporúčam, ak pôjdete na loď, určite aj keď bude dobrá predpoveď, tak si zoberte aspoň nejakú mikinu alebo nejaké také teplejšie oblečenie, ktoré neprefúka, lebo naozaj aj my sme mali ako predpoveď dosť dobré teplé počasie, ale na lodi bolo pomerne chladno, čiže je dobre sa obliecť. Ostrov a väzenie malo povesť väzenia, z ktorého nebolo možné uniknúť skrz toho, že celý ostrov je postavený na pevnej skale a okolo ostrova je more so studenou vodou a veľmi silnými prúdmi a hovorilo sa aj o žralokoch. Tie žraloky neviem, či je úplne pravda, ale preplávať na druhú stranu bolo takmer nemožné a väzňov sprchovali vždy v teplej vode, aby si vlastne na tú teplú vodu zvykli, aby neboli otužili a aby nemali nejaký dôvod utekať. Samotný ostrov je rozdelený na samotné väzenie a potom budovy a priestory pre strážnikov a pre nejakých administratívnych pracovníkov plus pre zásobovanie. Tu už sa nachádzame v miestnosti, kde väzeň dostal väzenský mundúr plus nejaké prádlo plus nejaké hygienické potreby. Tu sa nachádzame v srdci samotného väzenia. Vidíme, že tie cely sú veľmi malé. Ja odhadujem, že jedna taká cela mala rozmer možno 2x3 metre, s tým, že ešte keď si tam predstavíte, že tam je nejaká posteľ plus možno nejaké veci, tak ten priestor bol naozaj veľmi, veľmi stiesnený. Vo väznici boli väčšinou takí tí najnebezpečnejší väzni. Z tých najslavnejších, ktorý tam bol väzeň Al Capone, ktorému nedokázali možno nejaké mafiánske činy, ale bol odsúdený za daňové úniky. Okrem toho tam boli nebezpeční vrahovia a takí tí väzni, ktorým sa podarilo újsť z iných amerických väzení, tak ich dali do tohto väzenia, lebo vedeli, že toto je väzenie, z ktorého nie je možné uniknúť. Väzenie sa skladá z viacerých blokov, myslím, že A, B, C, D. Teraz momentálne sa nachádzame v bloku D. O tom sa hovorí, že je takéto najlepšie, lebo vlastne väzni, ktorí boli v tomto bloku, tak mali prístup k dennému svetlu. Tu vidíme samotku, čiže tam ich bolo 5 alebo 6 samotiek, čiže tí väzni, ktorí nesplňali pravidlá, tak išli na samotku. Tu prechádzame do knižnice.
a je možno známa aj z takých tých filmov ako Alcatraz alebo The Rock, čiže Skala. Ak ste nevideli, tak si možno pozrite. Ja som pôvodne myslel, že sa tu natáčalo aj útek z väznice Shawshank, ale to bolo zrejme natáčané niekde inde. Tu už sa nachádzame v takej cele, z ktorej ušli väzni. Ak si všimnite, tam pod umývadlom je diera. Oni ukradli lyžičku a lyžičkou si vytvorili dieru a ušli. A keď si všimnete hlavu, tak tá hlava je vlastne maketa, ktorá bola vytvorená z vlasov z väzenského holictva a z nejakej takej tej umelej hmoty. Tu môžeme vidieť na tomto obrázku, ako väzni ušli, čiže za stenou sa nachádzala stúpačka a oni vlastne stúpačkou vyliezli hore na strechu a cez strechu potom nepozorovane ušli. Týkalo sa to 3 väzňov, 2 boli bratia, jeden bol taký väzeň, ktorý mal veľmi vysoké IQ a teda stále sa nevie, že či sa im podarilo uniknúť alebo nie, lebo nikdy sa nenašli nejak ich tela, teda nevedia, že či sa naozaj utopili alebo sa im podarilo uísť. Sú nejaké také informácie, že sa im to podarilo a že ušli do Brazílie, no ale americká vláda alebo FBI si nikdy nepriznali chybu a vlastne nikdy neoznačili, že vlastne že tým väzňom sa skutočne podarilo uísť. Tu z ostrova vidíme panorámu San Francisca, tu je nejaká strážna väža, toto je vlastne taký ten vchod pre návštevy, čiže keď si rodinní príslušníci prišli pozrieť nejakého väzňa, tak prechádzali cez tú bránu, kde museli prejsť nejakou kontrolou. To v pozadí, to nie je vlastne ten známy most Golden Gate, to je taký druhý, ktorý spája inú časť San Francisca. Golden Gate bude, myslím, že napravo od tohoto pohľadu. Nám vyšlo celkom dobré počasie, na ostrove bolo dosť veľa čajek, alebo čajok. Teraz vidíme Golden Gate tam v pozadí. No a tak to nejako to vyzeralo. Teraz keď sa pozrieme v pozadí vidieť Golden Gate, ako môžeme vidieť, tá vzdialenosť na najbližšie pobrežie z hoci ktorej strany je približne možno nejaké 2 km, čiže aj pre tých väzňov to bolo dosť náročné dostať sa na druhú stranu. Hovorí sa, že tí 3 väzni, ktorí ušli, tak si pomohli nejakou nafukovačkou, ktorú si vytvorili z nejakej ukradnutej gumy, z prší plášťou tuším, alebo z niečoho takého, ktoré vyrábali. Tu už sa nachádzame v takej vonkajšej časti väzenia. Ako vidíme, je tam celkom taká rozmanitá príroda. A toto už je to také slávne ihrisko, ktoré asi určite poznáte z filmov, kde sa vlastne väzni stretávali, prípadne mohli mať nejaké také tie prechádzky. V tých filmoch väčšinou sedia na tých schodoch a vymieňajú si niečo alebo dohadujú. Toto miesto určite poznáte. No a to už je záver prehliadky. Nám to trvalo približne nejaké 3 hodiny, kým sme to celé pozreli.